Dneska by sme si spravili taký menší test tohto kresadla od Mori. Je to originál švédsky Firesteel a je oveľa kvalitnejší a háč oveľa lepšie iskry ako tie lacnejšie Firesteely. Takže ideme si ho vyskúšať tým Firesteelom. Háč je parádne iskry ten Firesteel, to je úplne super. Brezová kôra, podpál každého zálesáka. Takže kresadlo Mora. Takže Firesteel nám kľudne môže padnúť aj do snehu. Do vody. Stačí ho iba otrieť do sucha. A iskry háže stále ďalej, hneď si ukážeme. Tu máme takýto podpál, takúto trávu. Vyskúšame si ho škrtnúť. Takže Mora Firesteel. Takže ešte si vyskúšame fatwood, alebo po slovensky mastné drevo. Je to tuto, táto červená časť. Je to drevo nasiaknuté živicou. A horí za každého počasia, práve kvôli veľkému obsahu tej živice. Takže pokiaľ prší, a vy potrebujete založiť oheň a nemáte suchý podpál, stačí nájsť boravicu a spodné konáre boravice úplne pri kmeni stačí odrezať alebo odseknúť. No a tam sa nachádza takýto krásny fatwood a zapalíte ho, aj keď je všetko ostatné nalohnuté. Stačí to iba takto krásne nastrúhať. Ešte tu mám aj niečo neprirodného charakteru, obyčajnú reckovku. Hneď na prvý šup. Takže parádna vec.